Nachádzame sa v Bratislave u pána Rudolfa Slováčka, víťaza národného preteku Gotha 2015. Pán Slováček býva v tomto paneláku v srdci Bratislavy, hneď vedľa závodu Istrochem, v tejto bytovke, a má tu postavený pri tejto bytovke taký svoj malý raj a ideme ho vyspovedať, ako to bolo s tým národným víťazom. Takže vstupujeme do areálu, pán Slováček je už nachystaný, sedí, čaká na nás. Pán Slováček, ja vám mene svojom aj mene Slovenského zväzu chovateľov poštových holubov gratulujem k tomuto veľkému úspechu, ktorý sa vám podaril. Prvá cena proti 17 340 holubom a 1402 chovateľom. To sa nestáva každý deň, ani prakticky na Slovensku nie je veľa príležitostí, aby sa niečo také stalo. Takže ja by som vás chcel poprosiť, aby ste nám popísali, ako ste čakali holuby, či to bolo plánované, aká bola forma pred pretekom vášho pretekového manšaftu, vaša forma, teda ako k tej prvej cene došlo. No, budem sa snažiť to tak stručne zhodnotiť. Zaprvé, samozrejme, že som toto absolútne nečakal, že to príde na tú gotu, ale tá prvá cena v oblasti už vysala na spadnutie, by som povedal, lebo už 4 krát predtým som vyhral s holubom pásmo a vždycky ma niekto predbehol, som mal 2., 3., 4. oblasti, ale to, že to príde zrovna na tú gotu, na tú veľkú cenu, tak to som nepredpokladal. No a bolo to také, by som povedal, trošku so šťastím, som mal šťastie od Boha, lebo som dopíjal pivo a povedal som si, že dopijem pivo a poďme sa naobedovať. No lenže čo sa stalo medzi tým, išiel z výšky holub, samozrejme som si myslel, že to je ako z minulého závodu, nejaký mi ostal vysať. Ale keď sadol na výletku, som nechcel veriť, tak ešte som systém nemal zapatý, zapad systém, holub skočil donútra, holuba vybrať von, na novo. No a tak som on skonštatoval, no tak bolo to úžasné, to som ešte netušil, teda, že až taký veľký úspech to bude. No ale keď som ho nahadzoval do počítača, videl som, že tam je sám. A keď som vyšiel o pol hodinu pozrieť neskôršie, stále tam bol prvý. Už tam bola konkurencia z našej oblasti, samozrejme Číňan mal veľce dobre, tam to bolo ochop, by som povedal 12 metrov, to je akurát to, čo som povedal, že vyšiel by som sa najesť za holube preč, no, by ho prepasol, ale prvých 6 cien v rámci veľkej ceny Slovenska by Bratislavská oblasť získala takto tu, podľa mňa, nepamätám si, že by takýto úspech tí veľkí Bratislavčania dosiahli. No a samozrejme, beriem to tak, že na budúci mesiac sa dožívam 65 rokov a to som dostal pekný darček od toho holuba k tým narodeninám. Takže darčeky už boli rozdané. Holuba ste si teda skoro prejedli. No, dúfam, že ste nemali sekapra. Ne. Lebo 2,5 minúty som narátal, že teda ten holub reálne mal náskok, takže za 2,5 minúty. Neviem, či by ste vôbec boli polievku stihli zjesť? To by som určite by som ho bol prepasol. Ten šťastie, že to pivo som si povedal, že ešte dopijem to pivo a poďme sa nájsť. Takže tento kozel ste mali? Kozel ma zachránil, áno. To ma zachránilo, ináč by som ho bol prepasol, samozrejme. No. Takže tak. Ináč, keď už sa bavíme o tom holubovi, je to nádejný závodník, je to dvoročný holub. Už ako ročák sa mi začal ukazovať a už raz mi prišiel prvý na holubník. Tohto roku bol spoľahlivý závodník, nedal som ho na to DASAV, čo sme mali, lebo tam sme mali taký výbuch, dosť zložitý závod to bol. A jeho starší bratia, som mal dvoch štvoročných bratov, vynikajúci závodníci to boli. 7, 8, 9 závodov každý rok mi robili a obidvaja mi tam ostali. No tak tam som našťastie tohto holuba nedal, ale keď som videl, že títo holuby, oni obľubujú leteť po vetre. A keď bol ten západný a severozápadný vietor na tú gotu, tak som sa rozhodol, že ho dám. No a čo sa týka tých holubov, mám tam momentálne, je tam 15 holubov, ktorí mi ostali, však s tými už musím dolietať sezonu. A tu mám ešte 10 holubov aj s holubicami, ktorí lietam prirodzenú. Áno, to je to prvé oddelenie. Áno, prvé oddelenie sú dovci a to druhé oddelenie je tam prirodzená metóda. 12 butničkov tam mám, ale už aj odtiaľ sa stratili holubkovia, no tak
tam potom tú prirodzenú metódu. Takže teraz fakticky z tých už vyberiem posledných holubov, ktorí pôjdu na to dasa, čo máme posledné. Ináč tí holuby, títo, čo mám tých dolcov, tí sú, ja neviem, neskutočné forme sú, sú naozaj vynikajúci. Aj keď chodia kolegovia sem pozerať tých holubov, tak sa im strašne ďalej, sa im ľúbia. To je, môže to byť aj tým, že tým holubom sa začal holubice ukazovať až 3-4 dní dozadu. Dovtedy si našli iba holubice, ale pred závodom som im neukazoval. Takže môže byť, že aj to urobilo svoje, že už pred tým závodom som ich pripravoval, takže som im ukazoval tie holubice. Mm-hmm. No čo sa týka pôvod toho holuba, tak to bolo tak, že sme kamarát dal holubicu, ja som dal holuba na to. A dali sme to dohromady, sme sa dohodli, prvé hniezdo si nechal on, druhé ja. No tak prvé hniezdo boli dve holubičky, to som nechal kamarát. Druhé hniezdo bol našťastie iba jeden, alebo na nešťastie by som povedal, bol to samček. Tak toho som si zobral a viac tej páry sa nedochovalo v tom roku. No, ale tohto roku, nakoľko máme aj otca, aj matku, tak ideme to dať znova dohromady. Tá matka pochádza, odchytila, to má kolega, však ja som mal jej sestru, mám to aj rodokmene na stole. Fakticky tam je matka toho, matka tej, by som povedal, alebo prababka, to je vnúčka, alebo dcera toho členca 298. A otec tam bol Super Mario. Určite to dobre, každý pozná, kto pozná tie chytilové holuby, takže vynikajúca tam krv, keď sa na to pozrete. No a holubok tam bol Jansen de Klak od Rodra, z toho najlepšieho jeho holuba, z toho Mister Paco. Áno, takže toto je matka a toto je otec, áno. Takže otec bol vlastne syn Mister Paco, krát nejaká de Klak holubica. A to je fakticky, no. A matka je tiež vychovaná z de Klak holubov. Matka, áno, tiež, to je tak krvnené. A už tento. A to sú vlastne polosúrodenci. Polosúrodenci, áno. To je vkrvnené na toho paka. A už tento holubok, ako otec tohto holuba, čo pochádza od neho, už ten, už mal tam prvú cenu z vyše 3000 holubov, jestli si to. Mm-hmm. Je to tam tak, že? No už tam. Prvá cena 3256 mláďat. Takže už tam to dokazuje, že ten holub naozaj má v tej krvi to. To holuba vám môžem ukázať, je to nádherný holub. Je to fakt super. To je tak rasový, krásny holub, že to niečo nádherné, však vám potom ukážem aj toho jeho syna. Je to naozaj top holub. Je to. Dobre, ako ste pripravovali holuby ten týždeň pred gotovou? Tá príprava, no samozrejme ja útorky a štvrtky stávam už o 4 ráno. Holubov nachytať do koša a do kutov. Tak, aby o 6 už prášili z kutov preč. Dvakrát do týždňa? A celú sezónu, alebo? Celú sezónu. Teraz tento posledný týždeň som nebol v útorok, ale piatok určite pôjdem s nimi, lebo mali sme dosť ťažký závod, bol aj teda tak ťažký, ten Hanover až tak ťažký nebol, ale boli horičaví z tých lov, na holuby chodili až okolo obeda, takže si užili, tak som im ten tréning odpustil, ale štvrtok už idú znova, do kutov pôjdu všetci. No tak trošku som zmenil tie holuby, ktoré tu mám teraz, tak tí sú kvalitné, môžem povedať, lebo ten pôvod, či už sú tam chytilovci, alebo títo rodrovci boli. Niečo mám ešte z tých mojich starých holubov, ktoré som držal ešte niekedy tam ten Delbar a od toho Rašku, čo boli. Tí Vanderbergy, to nakrúžené bolo, to ešte bolo od nebohého Jožka Homoluka, jedna holubica, a tá mi tu podávala dobré holuby, tak ešte pôvod, nejaké vnúci aj teraz, čo mi z Hanoveru došiel aj minulý závod, prvý z Hanoveru, aj teraz, tak mi to fakticky došiel ten istý holub a je to pôvod z tých ráškových holubov ešte. No a zmenil som fakticky celú prípravu. Celú prípravu tých holubov som zmenil, odpustil som dietu, už dietu fakticky nedávam po závode, to som odpustil. Dávam vysoko energetickú zmes, jemnú, ale ľahko straviteľnú. To sú drobné zrná. Neviem, či bych to mohol ukázať. Mám jasné. To, áno. Jasné. Toto dostávajú holuby, keď dojdú z závodu. Aha, a tam máme čo, slnečnicu tam? Všetko možné tam je. Konope, lesknica, lám, šošovička trošku tam je. No, skrátka je tam všetko možné.
Takže toto dostávajú holuby, keď prídu za závodu. Áno. Potom, samozrejme, že štvrtok večer a piatok večer to primiešavam do večerného krmiva, ale opatrné, iba tak 10-15%. No a dávam prvý týždeň holubom, volá sa to krmivo Relax, poďme sa aj na to pozrieť. To je od koho? Firma Bifuma. Neviem, aha, áno. Poznáme. Áno. Je to nemecká firma, nemecké krmivo. A myslím si, že ono to aj sadlo tým holubom. To patrí pod Renfrit. Také zelené vrecia sú? Presne tak, uh-huh. Áno. Je to tak. No a čo sa týka potom do stredy, dostávajú ten Relax. V stredu dostávajú pol na pol, dostávajú Relax a Energy. No a štvrtok, piatok už krmím tú energetickú zmes naplno, ktorá neobsahuje hrach. Môžeme sa pozrieť tam. Takže prakticky celý čas bez hrachu vlastne. Bez. Príprava, všetko je bez hrachu. Žiadny hrach tam není. Kukurica, sú tam tri druhy, je tam biela, červená, žltá. No, hodne tam je kardy, som povedal. No, takže tak. No a jak som už spomínal, tak čtvrtok, piatok večer obsahuje ešte to krmivo, tie drobné semena. Mm-hmm. No a čo sa týka dovody, no, tak tam je to trošku iné, tam som tiež obmenil, musel som nájsť také spôsoby, aby tie prípravky sa nebili, to čo dostávajú na krmivo, no a mám taký dojem, že aj to som tým holubom uľahodil, lebo naozaj tie holuby tohto roku, či sú to v rámci, jak som už spomínal, teda, že oblasti, alebo pásm, alebo v klube, však keď si zoberieme tohto roku výsledky v tom klube, však máme tam dobrých chovateľov, tiež fakticky sme mali doteraz 16 pretekov, to bolo 16 a z toho som 14 vyhral, takže naozaj tí holuby to dosahujú, dokazujú, že tá zmena tu určitá nastala, teda asi aj tým krmivom, aj tou zmenou tých holubov, že niektoré toho sa dnes slúžia úplne iné. No. No, takže čo sú to, aké preparáty na to krmivo a do vody? Ešte preparáty do tej vody, no tak to... Aspoň firmu prezrať. Firma je toto Renfrit. Uh-huh. No, ale není to žiadne tajomstvo, to len stačí, aby tým holubom to sadlo, aby človek im uľahodil. No ja si myslím, že som tým holubom to uľahodil. A tak pondelok dostávajú samozrejme ako na preliečenie. Nemám rád, keď holuby už niečo nachytajú a musíte to antibiotikmi liečiť. To sa jednoducho, ešte je to potom zbytočné. Ale ideálne je, keď človek dokáže udržať tie holuby iba preventívne, keď ich drží. Takže pondelok, prvý pondelok, jak dojdú hneď zo závodu, dostávajú, ale po každé, trikoxan sa to volá, to je tá litrová fľaška, čo tí Moraváci mám taký dojem predávajú. To neviem, či to robia na Morave. No, neviem, kde to robia, skrátka to tí Moraváci to predávajú. Je to dobré, je to na prírodnej bázi, takže to tým holubom neuškodí a udržuje ich to preventívne, čo sa týka chorób, trichomoniády a kokcidiózy. No ale potom raz, už keď povedzme mesiac uplynul, tak už im dám romidazol, jednu tabletku po prílete, večer. No a zase to potom opakujem každý týždeň, no to by bol pondelok. Útorok dostávajú sedochol, neviem, či to poznáme, sedochol. Jasné. No to je podľa môjho názoru vynikajúce prípravok na obnovu svalstva, vyčistené pečenie krvi a tak všetkého. Na nakrmivo samozrejme cesnakový olej a kvíne kvasnice, vitamínov. No. V stredu by som prešiel tak, že v stredu zase dostávajú do vody eukalypsan na dýchacie cesty. To je tiež prírodná báza, holubovi to neuškodí, ale môže im to pomôcť. Nehovorím, že je to 100%, ale tak určite je to dobrý prípravok. No a nakrmivo im dáva mečko a dostávajú na obnovu kĺbov, volá sa to glukokúre, neviem, či to poznáme, to je prášok a na toto dávam glukokúre, to by bolo v stredu na krmivo ráno, večer fakticky, ešte ten ečkový olej dostávam na to, takže toto zamiešam. No a štvrtok samozrejme bez, štvrtok, piatok bez blitzformu to nejde, no, takže
zase trafiť blitzform. Hlavne nie na ruky. Hlavne nie na ruky. No áno, to je vynikavice. No, myslím, že sú tam tie striekačky k tomu, takže tam není problém. No. Takže no, štvrtok blitzform a piatok? Tiež blitzform. Takže dva dny no, blitzform? Áno. No a v sobotu fakticky už dostávajú len elektrolyte na doplnenie tých látok, solím a takých vecí. No. Už potom v sobotu ráno fakticky ľahko, strašne ľahko nakrmiť. Už viac je tam týchto semen, ktoré som ukazoval. No už potom už len čakať na ten závod. Áno. Povedal, no. A na vynikajúci dolet. Ja si pamätám, že bol som tu v roku 2002 a bola tu krásna osádka modrých áno, špicových, áno, skoro rovnakých holubov. Úplne ako keby ich jedna mater mala, by som mohol povedať. Takže vidím tam teraz kapraty, strakaty. No hente tmavé a tmavé tmavé. Jak tuto vidíme tohto bledom modrého, áno, ten prvý, čo je na vyletke, tak to je ešte pôvod tam z tých holubov. Áno, toho by som tam typol na základe tej hlavy. Ešte pôvod z tých holubov a tento holub tohto roku mi dvakrát vyhral pásmo. A škoda, tam ho dvakrát ten šilo, ho tam tuším, raz ho predbehol šilo a raz ešte niekto, už sa nepamätám presne, kto to bol. Ale skrátka, tá prvá cena v oblasti mu utekla ochop. Takže dvakrát víťaz pásma, by som povedal. No. A je to ešte pôvod z tých starých holubov, čo som spomínal, toho nebolého Jožka Homolu, čo som od neho donesol tú jednu holubičku 61.02. Tu bola vynikajúca holubica, ktorá pochádzala poražkových holubov. Áno, áno. A to je ešte fakticky pôvod z tých holubov. A čo som spomínal toho holubka, že aj z toho Hanoveru mi prišiel tohto roku dvakrát prvý, aj ten prvý závod aj teraz, tak to je tiež pôvod z tej 61.02, z tej holubice, čo mal. Takže zmenili sa tu holuby? Zmenili, moc sa tu zmenili. No a henty tam, čo sme sa pozerali na nich, tie tmavy, tie strakoši, všetko, to už je taký pôvod z tých chytilových holubov, ktoré sú nádení, sa mi veľce ľúbia, spoľahliví holuby, chodia dobre, dokážu ale teda aj špicu, však mám tu teraz tých chytilových holubov. Neuveriteľne mi sadla jedna pára z toho Krachmationál, čo je, a je tam holubica párená z Olympia Hoppe, krát Brad Pitt, tam bola holubička, tam bol holuba, holubica, z toho mám. To som dal dohromady a sa mi zo začiatku nedarilo, lebo tá holubička cez vás mi rozbíjala vajca. Mm-hmm. Keď som na to došiel, jediné sa mi podarilo v tom roku 2012 odchovať a to bol ten holubok, tá 17. A v lani, a tohto roku je trošku slabšie, ale v lani bol neuveriteľne dobrý. A tohto roku, keď pozerám, tak na Slovensku v kategóriu B-čku je na 10. mieste, lebo 9. lebo 10. presne. Áno, je tam, tak, takého tam 9. máte. Lebo 10. je v kategóriu B na Slovensku. A u nás v oblasti je prvý, má tam koeficient zatiaľ 42, no a uvidíme ešte, fakticky to Dasal, holub je v dobrej pohode, v dobrej forme, uvidíme, čo spraví, no. Takže mohol by si ten koeficient ešte polepšiť. No, takže tí chytilové holuby sa mi tu zatiaľ ukazujú a mám taký dojem, že sa budú presadzovať aj do budúcna. Áno, vidíme aj tuto na oddelení mladých holubov, že tá modrá farba už nie je taká dominantná, všelijakí tmaváci, strakáči, kapraty, tmavokapraty. 80% tých mladých, 80% už je fakticky z tých holných chytilových. Áno. Samozrejme, že už tohto roku mám aj od originálu od Herboca tam toho Blue Monkey, čo je ten holubok v strede. Ten kapratý s tým okom, ja tam vypotený. Áno, vidím. Napravo to bola u Herboca dve sestry, Kometa a ešte Maxima. Keď si dobre pamätám, dve sestry od toho Wander Poša. Boli vynikajúce závodničky. A to je fakticky jej syn. A hen ten holubok, to je tiež ten Tony Smith tam, čo je na ľavo, to je jeho otec, toho holubka. A ten tiež vynikajúco lietal, mal tam tiež prvú cenu vyše 16 000 holubov. Nejaký región tiež vyhral tam. No a tak sa mi ho podarilo získať toho holubka. Tak uvidíme, čo to potomstvo bude robiť. A tuto no. Vidím ešte, čo sa stalo s olympionikom. Olympionik je tu na doživote, by som povedal. To už je starý pán, starý dedo. Takže toho som tu nechal na dožitie, ten si to zaslúži. Áno, a ten bol vychovaný za tých holubov.
to som donesol, to by Dušan Repčík raz podaroval mláďatko, to bolo na Kaši, také augustové neskore. Áno. A pochádzal z holubov Mulemans. Mulemansov. No. Dobre. Ešte by som sa opýtal, vidím, že sa zmenila osádka holubníka, nebol tu tento altánok. No, to ste si pristavili, aby sa vám tu ľahšie oddychovalo. To asi tak, aj s tým dôchodkom to prišlo, že? Dôchodkom to prišlo a aj kvôli dažďom a všetkému možnému, predsa sa tu dá sedieť, aj keď sa keď prší, ale neprázdneme počasie, takže tu je fajn, klid. No. A ešte si pamätám, túto vedľa holubníka boli vdovy vtedy, v tom roku 2002. A bol tam taký veľký hrniec a tam bola zmeska zarobená a tam bolo strašne veľa hrachu a strašne veľa... Áno, to môžem potvrdiť, áno, krmím s tým mladé a chovné holuby, to je aj teraz zarobené, keď si to požerne, to si dávam v Čenkovciach robiť, vieš, podľa svojej receptúry. Áno, pelušky tam bolo, no, pamätám peluška, si pelušku, hrach, presne toto, že no, toho tam bolo strašne veľa. No, toto je chovné a mladé. No, a keď sa vrátime k tomu krmivu, čo sme spomínali, tak toto je to krmivo Relax. Iha, ale to je jarné chudobné. No, to je Relax. Tam je, nie? Je to tam, všetko možné tam je, ale je tam... No, toto je Relax. To do tej stredy. No. A toto potom je to Energie. Áno. No. Ako vidíme, je to bez hrachu. Takže je to, zrejme je to, asi tým holubkom to dobre sadlo, keď to takto. Toto si, tieto vdovy, tuším, tu boli dva regály, no. Takže... No, tu je jedno a hore mám iba tých vdovy, takže tam už je 15 toľko, koľko je holubov. No, takže, aha, takže tam tie nelietajú. Tam je to zavreté, lebo potom, jak to otvorím, oni sú. Tie nelietajú. Nie, tie až tak v sobotu, keď holuby odídu na závod. Aha. Áno, mohli by sa pozrieť do holubníka. Je to teda rozbehni si hlavu. Môžem ísť ďalej? Áno, poď ďalej, si nebuchni hlavu, neoptri sa, lebo bude vdeliť. Rozbehnutá sezóna, tak by som nerad ako tu uškodil forme tohoto holubníka. Takže toto, takto tí holubkovia, no. Tam, kde sú tie papiere zakryté, tam som tých holubov bohužiaľ vytratil, no ale tak by sa nedá nič. Mm-hmm. Napríklad tento ročačík je schopný, nájdený holub, už dvakrát mi došiel prvý na holubník. Vynikali si holubie to. Takže tu je vlastne koľko párov? 1, 2, 3? Teraz je ich tu 16. Ale mohlo by byť ich tu byť 20. Dobre. 20 holubie. Dobre, a ich partnerky teda nelietajú? Tí partnerky sú tam v tom vedľa. A vedľa je prírodzená metóda? Vedľa je prírodzená metóda, môžeme sa pozrieť. Ja si nebuchni tú hlavu. Ináč sú inteligentné tie holubie, to vidí sám. Jasné, že jasné. Napríklad tento holubok som spomínal, ten ešte modrák sa starej krvi a dvakrát výťaz pasma, je to naozaj krásny holub, aj do ruky všetko. Jasné. No, nebuchni si tu hlavu. Áno. Teda holub. No, tuto mám urobené sedačky a nechcem to likvidovať kvôli tomu, že keď ja sa už na rok asi sa tak rozhodnem, že budú aj tuto vdovci, ale budem letať aj s dovami. Takže tu budú sedieť dovy, budú vyletovať tady to von. Aha, a kolečka. A budú kolečka robiť, vieš. Aha, aha. To preháňať z jednej strany do druhej. A toto je otec toho víťaza. Áno. Vidíš ho dobre? Áno. Dobre, a ešte už mi dochádza baterka. No, toto je ešte ten starý Moni, olympionik. Áno. Ešte by som za vás chcel spýtať. Poznám vás 13 rokov, ale nikdy som nepočul o vašich chovateľských začiatkoch. Ako ste začali s holubami? Tak toto je strašne na druhú zobatu. Samozrejme ako chlapec. Skúste to zhutniť do 10 viet. Skúsim to tak dať dohromady. Samozrejme ako chlapec, kde som vyrastal v Kolónii, neviem či to poznáte, Dimitrovka štvrť. Áno. Asi nie, lebo to je stará štvrť, to bola Kolónia. Na opačnej strane, cez Istroche, keby sme išli. Áno. Teraz je to tam všetko vystavané, tam boli také fabrické baraky, kde boli povale. Tam bolo x dobrých holubárov, čo si pamätám, Takáč. Neviem, ten emigroval, ale bol tam Morava, Kúreš sa volal. Môj bývalý riaditeľ na škole Modlitba. Tam bolo strašne veľa holubárov dobrých. Samozrejme, už od detstva ma to držalo, lenže potom, čo prišla škola, učilište prišlo,
kde som v Prievidzi som sa učil, takže to bolo nemožné chovať holuby. No a keď som sa oženil, samozrejme holubom nebolo kde, dostal som byt, tuto na Hanackej, tam nebolo kde. Bol som veľký rybár a chodili sme raz na ryby. A na rybách sme našli zraneného pošťaka. Samozrejme, že som ho zobral, nechal som ho tam. To bolo v Piešťanoch, na Váhu to bolo. A donesol som ho domov, mal som záhradu a tak som sa s kamarádom jedným dal dohromady. On mal holubára suseda, volá sa Jašura, že to je dobre známe meno, v Dunajskej Lužnej. A cez neho fakticky som sa potom tak dostal znova k holubom a tie začiatky boli strašne také. Nepočítal som s tým, teda, že by som začal nejak takto sa tomu venovať, no ale tak postupom času som do toho došiel. Tuto pri baráku som si najprv, tam sú také šopky z boku, tam som si najprv spravil, potom som mal holubník hore na tom baráku, taká nadstavba tam je. Lenže to bolo nemotorné, hore po rebríku chodiť, dole všetko znášať, hore vynášať. No až potom som si toto odpistrotie mu tento pozemok, ako zobral do prenajmu, dali mi to, tak som si tu postavil tento holubník. Bolo to, presne si pamätám, keď vybuchol Černobyl. Vtedy som ostával. 86? No odvtedy mám toto, samozrejme tu dole. Postupom času som to zveľaďoval a tak, jak to je, tak to je moment. Ktorý úspech si najviac vážite? Jej, no úspech. Úspechov som mal už, ja si myslím, že dosť. Samozrejme, majstrovský titul OZ Bratislava, to bolo v 96. Najväčší úspech by som dal tuto s tým holubom v kategórii C-čku, ktorý holub sa dostal na olympiádu v 2009. v Dortmunde. Tretí bol na Slovensku v tej kategórii C. Samozrejme, nemôžem pozabudnúť ani na Portugalsko. Tam sme mali ako tí mláďatá, dal som tam na vnuka vtedy a on tam fakticky, to družstvo bolo druhé na svete, keď to tak zoberieme, to bolo tiež podľa môjho názoru úspech. No a ten, by som povedal, najväčší, poraziť vyše 17 000 holubov, tak ja si myslím, že toto je ten najväčší úspech. Tak, lebo tak. Ktorý už do konca života už taký nezažije. Takže to bol taký najsvetlejší okamih tejto sezóny. Presne, boli aj nejaké černé okamihy? Tak čierne okamihy, no tak nebudem sa vyjadrovať k nejakým zákulisným ťahom alebo nejakým medziľudským vzťahom v rámci oblasti. Samozrejme, každý bojuje po svojom, ale ja si myslím, že čestné dosiahnuté výsledky by mali hovoriť za všetko. Dobre. Čo vás na holuboch najviac baví? Uha, no ja si myslím, že ja každého holubára, tie mláďatá, odchod tých mladých, to jaro fakticky, keď sa to prebudza do života a samozrejme to pretekanie, to je na tomto najkrajšie, preto to robíme. Dobre, a aké máte plány do budúcnosti? Do budúcna? No, abych ostal zdravý, abych v tom ešte ďalej pokračoval. Máte nejaký sen ešte? Sen? No to by každý chovateľ, samozrejme, vyhrať Bratislavskú oblasť ešte. Tak ja vám prajem, nech sa vám to podarí. Vyzerá, že teda manšaft, podmienky máte dobré. Ešte sa spýtam, ako je to v rodine s podporou vášho konička. Tak ja som na to zabudol, tak prvorade samozrejme, že tá podpora rodiny musí byť prvorada, lebo nemôžete od rána do večera stále byť pri holuboch. Potrebujete nejaké voľno, potrebujete dovolenku, ochoriete, alebo čo sa môže vyskytnúť a potrebujete niekto o tých holubí, aby sa postaral, tak samozrejme mám vnuka, ktorému keď poviem, tak samozrejme príde, postará sa o to, len už má tiež svoje záľuby, je to iné, ale tak v prvom rade prím hraje manželka, to je samozrejme vec, lebo čo sa týka náročnosti a samozrejme finančných, je to dosť náročný šport finančne a prvé poďakovanie patrí, hej. Takže pusa na čelo a kedy ste ju na tie Nemečky, kedy ste ju zavliekli? Na Nemečkách tá idem piatok pre ňu, tá je tam druhý týždeň, takže ste si... Piatok idem pre ňu. A potom sa máme v sobotu, teda v sobotu košujeme posledný závod, v nedeľu je posledný závod, potom sa zbalím a týždeň idem na ryby, na Dunaj. A nechcem mať, tam si oddychnem,
a hotovo. A manželka je s vami? Nie, tá sa bude starať o holuby. Aha, takže dva týždne posledné sezóny hovoríte, že je, ste ju zaviezli 120 km od Bratislavy, tam do nášho kraja. Tak, aby nabrala síly, keď ja zase budem prejavne na rybách, aby sa mohla venovať holubom. Takže to máte krásne zmanažované, takže ja vám prajem, nech sa vám darí aj ďalej a teda, aby ste ten vysnívaný majstrovský titul silnej bratislavskej oblasti nejakým spôsobom vylietali. Bude to veľce ťažké, ale tak už tohto roku som mal predpoklad nebyť toho jedného zaváhania, čo by som ešte, mi to nedá. Nedá mi to, trápi ma to, čo vyviedli údajní zástupcové regiónu. Keď sa raz letí Hanover, nech je Hanover, to auto musí ísť do Hanoveru. A tam potom nech tá štartovacia komisia rozhodne čo ďalej. Tak, jak to urobili teraz. Urobili to veľce profesionálne, tak sa to má robiť a nie je tak. Zákulisne nikomu nič nepovedali. Všetci, ja som pripravoval 2 týždne holuby na ťažký závod. Všetci sme vedeli, že v nedeľu budú 36 stupňové tepla. Všetci sme to vedeli. Tí naozaj špičkoví holubári si pripravovali na to holubov. A moju dvojtýždňovú prácu niekto zmení tým, že nakošujeme holubov s vedomím, že idú do Hanoveru, že bude ťažký závod a naraz sa dozvieme, keď vozidlo odíde a v Prahe oni o tom rozhodnú, že bude gota. Tak moju dvojtýždňovú prácu fakticky zmaril nejaký, nechcem povedať kto, neodborným spôsobom. V prvom rade by to malo byť tak, keď sa letí Hanover, tí holuby tam musia ísť. Jednoznačne. A tam potom môže štartovať sa komisár rozhodnúť, čo ďalej. Tak, jak to urobili teraz. Klobúk dolu, teraz to bolo perfektné, za čo im patrí vďaka. Tak, takže to bol asi ten čierny okamih. To má presne čierny okamih tohto roku, čo by som povedal, lebo už som bol naozaj druhý v oblasti. Už som tam mal také náznaky, že keď sa mi vydali do konca sezóny, čo teda som nezakopitol, čo sa týka odtedy od toho, čo zmenili ten Hanover na gotu, odtedy to išla pekne tí holuby, takže neby tohto, tak by som bol minimálne v prvej trojke v oblasti. Tak vy to ešte určite doženiete, no, ešte vo vašom juniorskom holubárskom veku, no. Dá sa povedať, že nie takom ako primeranom, ešte máte niekoľko 10 ročí, aby ste to teda dohnali. No. Ja vám prajem, nech sa vám darí a nech na tejto adrese sa ešte raz, alebo aj viackrát stretneme pri nejakej peknej príležitosti a ideálne pri víťazstve majstrovstva VOZ Bratislava. Nech sa vám dá.